Že netreba hanbiť. To, že hanbi má prázdne gamby, tak jak sa rozpráva, nie? Tak ja vítam tú prvú slečnu. Ideš, počkaj, či telefonuješ, či ideš tu? Tak poď. Tak poď medzi nás. Tak ja ťa vítam. Ako sa voláš? Predstav sa nám. Ja som Klaudia, som z Gaboltova. A Gaboltov je kde tu blízko? No, nedaleko. A čo rada spievaš? Ja ľudovky. A ešte čo? A taký iný žáner? Hej, také moderné, tak chodím na to. A ako napríklad modernú? To je všetko, čo viem, to spievam, nie? Dobre, výborne. Jej, dobre. A ktorú pieseň by si chcela zaspievať s nami? Maľar u nás. Maľar u vás? U nás. U vás či u nás? A bol u vás maľar? Hej, bol. Šumný? Krsnita, hej. Táto v Rodzíne, táto. Dobre, tak možno budeme vedieť, ja ti odozdám mikrofón a skús zaspievať. Maľar u nás, tej noci nocová. Sama neznám, co mi dal, Či mi dal peneží, či talar. Posilku mi volá. Či mi dal peneží, či talar. Posilku mi volá. Keby mi oše s maľarami stála, malované líčka by mňa mala. Ale ja šešej, s maľarami neznám, tajalička, malované nemám. Ale ja šešej, s maľarami neznám, tajalička, malované nemám. No výborne, tak bolo to super. Aj si bola včera na takej akcii? Včera nie. Dobre, tak to bolo aj spojené s takým rock'n'rollom alebo rapom. Veľký potres pre súťažiacu číslo 1. Tak možno môžeš ísť, ďakujeme pekne. Takže hodnotíme, áno. Jeden hlas publikum, druhý hlas kolárovci. Tak možno aj toto je výzva pre vás, že nabrala odvahu a ja pozývam ďalších. Kto by si chceli zaspívať? Môžu aj menší, aj starší, aj väčší. Aj tí speváci, ktorí ste. Ide, tak či súťažiaca? Ideš spívať? A co to neho durkáš? Ide spievať? No tak poď. No, to je chlop. Cože bojíš za prasotu? Tu iba aj ku mne. Nevíš. Jak sa voláš? Bohuž, ja ťa znám. Skáďal si? Smrťová. To kde je zas? Budove. A ty si išiel s ňou? Bohuž, Franku máš? Nemám. Ale ešte sebe nájdem, nie? Ale už všetci tak zvýšatá páča, nie? Tak. A do ktorej triedy chodíš? Dojdem do 5. A že si teraz štvrták, nie? Zajtra už. Dobre. Rád spievaš, Bohuž? A čo, jaké pesničky spievaš rád? Hociaké. Aj doma tak sa spieva v rodine? A hej. Dobre. Jakú pesničku? Ale také veľa ľudí tu dneška je, nie? Aj aj šumné zvýšatá také, nie? Dobre, ale to tu mama či otec? To by dvoje. To opatrne, hej? Dobre. Bohuž, jakú pesničku zašpíváš? Ak to veter navalane. Keď nie ja, kto vystrelí? A už máš nejaký, nie? Na vodu? Dobre, odovzdávam slovo Bohušovi. Ak to veter navalane, keď nie ja, kto vystrelí z revolvera, keď nie ja. Nebojím się štyrupeńców żandarów, ja się wołam z tym
učil spievať? Kto ťa učil spievať? Dušan Prigla. Ale ty máš dobrý hlas. Ale si bol aj taký na súťaži? A jak si dopadol? No, vidíš. Tá si zamiešal teraz poradie, hoci si len druhý, ale budeš asi prvý, nie? Bude taká možnosť, aby si aj išiel, nie? Tak, veľký potles pre Bohuša. Dobre, Bohuš, chválim ťa. Medzi tým máme ďalšieho? Alebo sa ešte rozhodujete? Tí, ktorí sa rozhodujú, neváhajte. Beháš alebo ideš spievať? Ty v bielom tričku malý. Ty? Nie? A jak sa voláš? Tu poď, počkaj, Ujo sa ťa spýta, jak sa voláš. Neucekaj, bo ucekaj. No. Aha, to je ono, ide tu. No poď tu, poď tu. Tu poď ku Ujovi Štefanovi. Poď tu. Ešte pokloníme, kúkaj, už kričí na javisku. 3, 4, tam, hej ľudia, 3, 4, 3. Ešte raz spolu, hej? Tak. Jak sa voláš? Vladko Bejne Z Kružľova si. A koľko máš očkov, Vladko? 6. 6? A zubky kde máš? Ukáž. Paráda. A kto si kúpil toto? Ja. A čo to je? Hadík. Dobre. A rád spievaš, Vladko? Neviem spievať. Ani jednu. A čo vieš robiť? Futbal vieš hrať? Dobre, ukáž, ak by si strelil góla. Tam je branka, streľ. Áno, potles. Dobre. Súťažiaci číslo 3. Mimo kategóriu. Kružľov hľada superstar. Máme tu ďalšie pekné dievčatko a ty sa nám predstavíš. Pozor, lebo tu behajú, lietajú včely, osy. Ako sa voláš? Klárka Chanatová. Skadiaľ si, Klárka? Z Kružľova. Stadiaľ si. A ty už si jej spievala dneska, som ťa videl, nie? Áno. Dobre. Frajer máš? Nie. To nič. Už chodíš do ktorej triedy? Do 4. A pani učiteľka dobrá? Áno. A dávajte pozor? Áno. Dobre. Akú pesničku by si chcela nám zaspievať? Aničko rozkošná. Dobre, tak začne spievať, ja ti odovzdám mikrofón a ty môžeš skúsiť spievať, dobre? Tak. Aničko rozkošná, dnes taká vyrosla, v Jankovom sadočku, okolo dočku, dolina, dolina, blízko pokošená, veľká nepravda, na mene zložená, dolina, dolina, blízko pokošená, veľká nepravda, na mene zložená, povídajú ľudia, že ja sa malujem, a ja od malenka taká červenenka, dolina, dolina, blízko pokošená, veľká nepravda, na mene zložená, dolina, dolina, blízko pokošená, veľká nepravda, na mene zložená. No ty si to zvládla na jednotku, mala si trému? Áno, Prídeme ešte takedy do Kružľova a už to bude oveľa lepšie však. áno, Ale veľmi pekne si spieval, máš taký jemný hlasok. Doma spievaš? áno, A s kým spievaš? S bábkou, s mámkou? s mamkou. Dobre ťa naučila. Hejže? A kto lepšie, oco či mama? Mamka. A oco? Kričí? Nie. Keď si dobrá, tak nie. Tak sa pokloníme. Výborne. Veľmi pekne. No výborne, sa to tu trošku rozbehlo a začali ste spievať. A ty co, ideš spievať, či len kúkaš z boku? Idete spievať, chlopci? No ty, ideš? No poď. Neboj sa, poď sem. Tak. Žuvačku, vypľuj žuvačku. Tu vypľuj, hej. Poď. Ty še nešmej. Šumný má traktorik, nie? No ten tu tam má šumný traktorik. Jak sa voláš? Kristian Peta. Skadiaľ si, Kristián? Skadiaľ si? Kružové. A do ktorej triedy chodíš, Kristián?
Do druhého. A máte pani učiteľku? Hej. 2 plus 2? 4 plus 1? 5. Zakývaj pani učiteľke. Zakývame jej. Tu je, tak je, nevieš? Dobre. Jako by si nám zaspieval, Kristián, pesničku? Acelari bomba. Simera, toto? Kalosom. Začni špívať ty, hej? Ale ešte pokloníme najprv. 3, 4. Nie, potom až, dobre. Acelari bomba, bomba, bomba. Chytla ke trofa, trofa. To bolo dobre. A ešte jednu znáš? Ty tak si dobre spievaš, že ani že chlopci tak si s nimi vycvičil, že ani nestihli naskočiť na tebe. Dobre, ešte jednu, Kristiánku, daj ako vieš. Nie? A v škole, čo ste sa učili? Vieš takú? Tá poď ešte jednu, čo v škole. Dobre, tá sa pokloníme, poď nie. 3, 4. Dobre, Kristián. Tak ešte sa chcem opýtať, chce ísť niekto si zaspievať na záver? Ešte si chce zaspievať, no poď. Tak môžete zatlieskať, aby sa nehambila. Ahoj, ako sa voláš, povedz nám. Viktoria Michelová. Skadiaľ si, Viktória? Z Kružľova. Výborne, a s kým si tu prišla? S mamkou. Aj s ockom? Ocko išiel na futbal. Tam mu povieš tak, ocko, ja som spievala a ty si gola nedal, dobre? No, a čo by si nám zaspievala, akú pesničku? Oj, zahrala muzika. Výborne, tak začni spievať. Oj, zahrala muzika, muzičenka. Zahrala, zahrala. A čombo ja, molodenka, čombo nespívala. Zaspievajú, tare, poslúchajte, že beťare. A ja sobie divka molodá, kvitnú jak na srdci jahoda. A ja sobie divka molodá, kvitnú jak na srdci jahoda. Výborne, toto ty si najlepšie zaspievala. Mala si trému? To je ono. Tak vidíte, že spievajú radi aj veľmi v Kružľove. Tak poprosím všetkých súťažiacich, ktorí spievali, nech prídu k nám, dopredu, tu ku mne. Ty poď, ostane ešte tu, tak sa postavíme, všetci sa zoradíme. Všetci, ktorí ste spievali, poďte ku nám hore na javisko. Všetci. Tak, za radom, všetci, ktorí ste spievali. Aj ten futbalista, kde je? Dobre. Tak, tu sa postavíte. Ja vás trošku aj zoradím, tak pekne stojíte. Ty poď tu, tak, ty sa postavíš tu. Tak, a ešte kto ide? Kto ešte ide? A Kristián, kde je? Poď. Vládko, tu poď. A už máš druhý hadík? Kto ti kúpil hadíka? Juga. Dobre, vy sa vymente dvaja. Tak. Kde ešte kto si chýba? Kto chýba? Kde pošiel Kristián? Tak kde chodíš, tak čakáme na teba, ponáhľaj sa. No poď, Kristián. Tak, môžeš sa postaviť. Vidíš, že sme mali pripravený Kristián Somarský repliček, asi nám to doďubal teraz. Poď tu, tak. Vy sa posunite, tak. No, dobre. Tak, súťažiaca číslo 1, 2, ty si hral futbal, ty si špíval, toto všetko spievalo. Čiže ideme za radom a ja poviem súťažiaci číslo 1 a vy budete tlieskať. A kto viacej zatlieska, ten potom vyhráva. Súťažiaca číslo 1! Súťažiaci číslo 2, futbalista s novým hadíkom, číslo 2! Kristián, ešte jednu zašpívaj, bo si len takú krátku dal. Súťažiaci číslo 3! Dievčatko veľmi pekne spievalo, súťažiaca číslo 4. Bohuž, súťažiaci číslo 5. A
na záver súťažiaca číslo 6. No tak to bolo také medzi 5-kou, 6-kou. Chlapci Kolárovci, vám sa kto najviac páčil? Ťažko povedať, všetci boli dobrí. Kde táto? Všetci? Tak už keď sme sľubili, nie, Kristián? Ale na budúce pôjdeš druhou. Aj Vládko, ty pôjdeš dobre? Takú pesničku sa naučíš? Jakú, len takú, čo si spomínaš? Ako si spomínaš? Rovničky. Rodničky? Takže by to bolo spravodlivé. Výborne! Tak, aby to bolo spravodlivé, aby sme neboli, že tak každý dostane jedno CD-čko. Po vystúpení dostanete deti naše najnovšie CD-čko. Dobre? A potom docvičiť na budúce budete spievať ďalšie. Vedli Podles a sa pochytajme za ruky a poviem 3, 4. 3, 4. Tak, môžeme ísť. Tak,